našej škole sa každoročne organizuje adventná akadémia spojená s misijnými trhmi. Nebolo tomu inak ani tento rok. Žiaci v spolupráci s triednymi učiteľmi či samostatne nacvičili krásny program. Mohli sme vidieť spevácké, divadelné, tanečné, hudobné či recitačné vystúpenia. Na vystúpenie detí sa prišlo pozrieť naozaj veľa rodinných príslušníkov, ktorí následne zaplnili aj chodbu našej školy, kde si mohli zakúpiť rôzne výrobky či jedlo. Čakali ich tam napríklad zemiakové placky, wafle, medovníky, koláčiky, nanuky, punč, ale aj veľa ručne vyrobených výrobkov. O tieto výrobky sa postarali naši učitelia, rodičia i žiaci. Všetky vyzbierané peniaze boli darované Domovu pokoja Žofie Bosniakovej. Ďakujeme za všetkých, ktorí ste sa zaslúžili o priebeh takejto krásnej akcie. Tešíme sa opäť o rok. Celý tento deň v škole. Pripravovali sme v každej triede, sme niečo buď upiekli, alebo vyrobili. A môžete si kúpiť. Ja som na trhy pripravovala našu triedu. My sme ju pozametali, pospájali stoly a... Ešte som tam nosila stoly, ja som ich pripravovala. Mali sme tu plné stoly a spraskali, no keďže sme veľa zarobili, vidíte sami, tak sa veľa predalo a ostali babovky, ktoré proste boli vynikajúce. Boli tu anielikovia, škriatky, sírové kapriky. No, už sa predali, lebo... Máte fotku s firmy, s ktorou spolupracujeme. Tak toto sú tí kapríci. To je náš sponzor. No, to sú tí kapríci. Takže... A mali sme tu výborné mafiny, ktorým ukradli ich bratia, lebo proste... Tá posledná vám už neostala. Tá posledná... Môžete si kúpiť babovku. Tá babovka, no. Ja si nie žiadna babovka. Ale dáme vám... Ale... Dáme vám dve za cenu jednej. A jak? Tam sú placky, ale také masnejšie, takže boli také, no. Keď chudnete, tak si nekupujte. Áno. Nelka budík. Mami. Už sa to všetko predalo. A dali sme najvyššie ceny. Najvyššie ceny, tak sa predalo. Ja si to držia, aby to môžete? Tak ideme predávať aj kameru, alebo čo to je. Zľava na zľavu je krásne. A k tomu aj kamera. Čo to je? Toho roku sme bohužiaľ punču málo navarili. Bolo by sa viac predalo. Už máme všetko predané, všetko vypité. Nealko aj alko. Mali sme 25 litrov nealka a 15 alka. Musíme pridať na rok. No, však toto, málo sme. Každému sa ušiel jeden. Málo sme navarili toho roku, no. Takže, tak. Čo, zišli sme sa tu pri jednom prostredí. No a dúfam, že to bude pokračovať v tom duchu, čo to pokračuje.
A podlesníky nám chutili veľmi. No pekné to bolo. Vnúčatko vystupovalo, len nakúpila som. Aj punčík sme si dali. Patrí sa. Pokorujeme trošku. Dnešný vianočný trh je veľmi krásny, lebo je tu veľa ľudí. Predtým sme zažili krásne vianočné vystúpenie detí v základnej škole Žofie Bosniakovej. Veľmi sa tomu toto páči. Tento ročník je veľmi úspešný. Je tu veľa rodičov, otcov, starých rodičov. Sme radi, že taká hojná účasť je. Ako rodičia, aj ako z RPŠ. Skutočne sme poctení. Áno, tento rok myslím, že sme dosiahli najvyššiu účasť v tomto roku, ale aj po minulé roky. Myslím, že rodičia sú veľmi súdržní a prejavujú takú veľkú radosť z toho, čo tie deti dokážu, a začína to byť tako naozaj rodinné a spoločenské. A tak to má byť hlavne na tie Vianoce. Ďakujeme. Ďakujeme. Áno. Ešte odozdáme slovo starej mame. Aha. Jej. Stará mama prišla a pozdraviť vnúčata. Vnúčka mi tancovala veľmi pekne, takže som veľmi rada, som sa rada zúčastnila takejto akcie, čo aj po iné roky sa zúčastňujeme, ale nikdy nebolo toľko účastníkov ako teraz, takže je super. Rada by som sa poďakovala všetkým účinkujúcim, ktorí spríjemnili dnešný večer, aj pani učiteľkám, ktorí pripravili žiakov. Chcela by som sa poďakovať manželom Šeligovcom, ktorí sa postarali o zvuk, aj o krásne osvetlenie celej akadémie. Dnešné vianočné trhy sú venované Domovu pokoja Žofie Bosniakovej a chcem poďakovať všetkým vám, rodičia aj deti, ktorí ste prispeli svojimi výrobkami, a zas vám ostatným, ktorí ste boli ochotní obetovať svoje peniaze a tieto darčeky ste si kúpili. Tiež chcem poďakovať spoločenstvu rodičov, ktoré nám pomohlo pri tejto akcii. Ďakujem vám veľmi pekne. Detičky so mňa spravili vešiak a trpezlivo čakám na záverečný výstup.